Správy televízie Severka. Už sa stáva tradíciou, že na konci leta usporiadavá volejbalistka Hanka Rovňanová so svojimi súputníkmi beach volejbalový turnaj zmiešaných dvojíc. Tento rok sa konal už 6. ročník turnaja Yin-Yang. Je to turnaj takého rodinného typu, dá sa povedať, že sa tu stretávame za tie roky, stále tí istí. Samozrejme plus nejaké, hlavne čo sa týka dievčat, tak tento rok bolo veľa mladých, čomu sa tešíme, sú to stále mladšie a mladšie ročníky, čiže tešíme sa, že máme nasledovníkov. Na hru svojho brata Juraja, ktorý patril k oporám extraligového žilinského Stavbára, sa prišiel pozrieť aj úradujúci majster Slovenska v beach volejbale Michal Hovorka. Mišo si vybojoval tohtoročný titul s ďalším Žilinčanom Jánom Námešanským. Vlastne tá forma vrcholila s turnajom v Žiline, kde sme vlastne vyhrali. Vyhrali sme vlastne s jedničkami slovenskými, čo bol Maťo Hukiel a Kubo Ihnát. A vlastne tento súboj sme si zopakovali aj na finále majstrovstiev Slovenska a takisto sme ich porazili vo finále v tiebreaku. Juraj Hovorka s Ivanou Kardošovou si nakoniec vybojovali tretie miesto. Bracho hrá perfektne, za začiatku to bolo horšie, pretože bol unavený, ale postupne sa z toho dostal, sa prebral. A turnaj je perfektne, super, že sa v Žiline konajú nejaké turnaje, že sa v tom biči niečo deje. A je to mixový, no, takže tam sa to ťažko hodnotí nejaká tá úroveň, lebo sa to babi a chlapi, ale ináč turnaj super je. Vo finále nastúpili Juraj Konečný s Petrou Ďurišovou proti skúsenej dvojici Lucia Poláčiková s Petrom Poláčekom. Skúsenosť nakoniec slávila úspech a víťazmi 6. ročníka beach volejbalového turnaja Yin-Yang sa stali Poláčiková s Poláčekom. Dobrá atmosféra, pekná, fanúšikovia na záver. Pekné to bolo. Ťažké týmy, super hra, krásne výmeny si myslím. Nielen naše, ale aj celkovo. Že ten volejbal bol dneska vynikajúci. Super organizácia, ďakujeme Hanke a ostatným členom výboru za zorganizovanie turnaja. A hádam, prídeme aj na budúce. Snaď. Turnaj na rozlúčku s letnou sezónou odohralo 16 dvojíc nielen zo Žiliny, ale aj z Martina, Hnúšte a Čadce. Dnešným dňom maximálna spokojnosť, počasíčko vyšlo 16 dvojíc, bolo vypredané v priebehu 3 dní. Myslím, že keď to porovnám s tým predošlými ročníkmi, tak asi najvyššia kvalita suverene. Všetci si dosytosti zahrali a nakoniec sa usmialo šťastne na tých, ktorí už v tomto šere, v ktorom sa to dohrávalo, videli najlepšie. Takže z pohľadu takého spoluorganizátora môžem byť maximálne spokojný. Už z pohľadu hráča menej, pretože sa nám dneska kľúčové zápasy nevydarili, ale taký je šport. To je rozmazané. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.